Volám sa Denisa Jašová, som detská lekárka a dnes už aj maminka trojročného Vilka. Dúfam, že po úspešnej kampani si bude môcť pridať aj titul autorka knihy Zdravé dieťa. Keď som sa pred 3 rokmi stala mamou a založila si osvetový instagramový profil o zdraví dieťaťa, zrazu som od vás začala na dennej báze dostávať množstvo otázok ohľadom zdravia vašich detí. Pochopila som, že veci, ktoré sú možno pre mňa ako detskú lekárku banálne, môžu byť pre človeka z iného odboru náročnou dilemou. Vtedy mi skrsla v hlave myšlienka. Čo keby mali rodičia na Slovensku k dispozícii knihu, v ktorej by boli všetky informácie ohľadom zdravia a vývoja dieťaťa v prvom roku? Knihu, ktorá by bola priamo na naše slovenské pomery. Napísanú od lekárky, ktorá niekoľko rokov pracovala na detskom a novorodeneckom oddelení a má reálne matkovské skúsenosti. Byť dopredu pripravený na to, čo nastane, je pre každého rodiča veľmi dôležité a upokojujúce. Aj k tomu má prispieť kniha Zdravé dieťa. K rodičovskej spokojnosti, sebavedomiu a istote. V knihe si prečítate odpovede na všetky základné otázky vynárajúce sa počas prvého roka života dieťaťa. Mojím cieľom je s vašou pomocou vytlačiť túto knihu, aby ste mohli robiť správne informované rozhodnutia ohľadom zdravia vašich detí. Knihu, v ktorej budú všetky správne informácie na jednom mieste. Ďakujem vám za podporu.